No, pozrite sa. Vaša dcérka je po veľmi náročnom zákroku a po zastavení obehu je z hľadiska neuroprotektívneho režimu veľmi dôležité, aby ešte chvíľočku ostala v pomalom spánku. Moja mama. Je mi to ľúto. Prepáčte, nechcem vás zrušiť. Mohol by som vás poprosiť o konzultáciu, pani primárka. Držte sa. Ako sa cítite, pani Sausová? Ako sa asi môžem cítiť? Tiež mám dcerku, rozumiem vám. Nikdy som nevzala cigaretu do úst. Ale Kikin otec. Vždy som ho prosila, aby pred ňou nefajčil. Teraz už nemám dosah ani na neho. Ste rozvedení? Niečo vyše roka. Kiku máme v striedavej starostlivosti. Ex ma totálne potopil pred súdom. Je to právnik, nemala som šancu. Aj teraz je na týždeň u neho. Zabijem ho, ak pri nej fajčil. Ja chápem, že sa snažíte nájsť vinníka, ale pri sekundárnom fajčení by nebola v takomto stave. Tak čo sa jej potom stalo? Tak, nech sa páči. Čo sa stalo, Kristínke? Takmer umrela! Som doktorka Turčanová, sadnite si. Vašej dcere zlyhali pľúca. Mala rozsiahly pneumotorax. Ale z čoho? Z tých tvojich hnusných cigariet. Žrana, to už netreb! Už dávno nefajčím. A zrazu. Prešiel som na elektronické. No to je ohromná výhra a to pred ňou fajčíš akože v pohodičke, predpokladám. Vieš čo, zober si moje kľúče a choď prehľadať môj barák, dobre? Prepačte, ak sa chcete hádať, nech sa páči. Prepačte. Už si tu? Idem. Pardon, vrátim sa.